Chápeš? Ja som si chcel kúpiť lístky na Travisa Scotta. 3 roky ho počúvam a nejaká 13-ročná kunda mi kúpi 10 ďalším kundám, svojim kamarátkam blízky. Mi to pozná 3 slova z mojej ojs pastičky a nič nebude. Bude kričať 3 minúty vín a potom bude držať hubu celý koncert. Dože jebať. Chápeš? Ja som si chcel kúpiť lístky na Travisa Scotta. 3 roky ho počúvam a nejaká 13-ročná kunda mi kúpi 10 ďalším kundám, svojim kamarátkam blízky. Mi to pozná 3 slova z mojej ojs pastičky a nič nebude. Bude kričať 3 minúty vín a potom bude držať